Čaute, ja som Need for Play a vítam vás pri novej sérii, ktorá sa bude volať Assassins. Tak tu môžeme začať. Toto je moja mapka, ktorú som si vlastnoručne vyrobil. Nezabudol som ani na skin Assassinov. Tak môžeme začať. Poprvé si zapnem Game Mode. Tak teraz chvíľečku strpenia. Som tu späť. Takže už to máme. Už máme Game Mode 0 a ťažkosť máme nastavenú. Máme to nastavenú na ťažku. Máme si chleba s máslom aj s klobásou. No ale neviem, či to prší alebo parastie, lebo to už je také divné. To nevidím, ja už som toho debil. To teraz vychádza slnko, alebo zapadá, alebo čo? Neviem. Chcel som spadnúť. Čo som spadol? To bude tomu dať, čo má škol vietor. Takže asi noc. Takže idem na streleckú pozíciu. Aspoň ja to tak volám. Ale zatiaľ žiadne nebyli. Vobludo. Ja to stopnem, keď sa nejaká obluda objaví. Tak, začnem tačať. No, som tu späť, lebo našiel som zombuňa. A teraz... Čo to? No, ja neviem, jak strieľam, lebo mi to extrémne sekalo. Poďme! Ale boss. This is my name is boss. Toto je moje meno, boss. Mám sa priznať, vôbec neviem po anglicky. Ale nie, po anglicky, viem, že my name is Need for Play. Už som chcel povedať svoje vlastné meno. Mám iba jedno srdce. No, okay. Takže počkajte. No, ja ako Boh som pozberal svoje veci a aj Creeper bol na návšteve v mojom hrade na hradbách, ale neskamarátili sme sa a určite viete, ako to skončí. Potrebujem jedlo, lebo s týmto nevystačím. Veľmi som chcel hrať za Connora, no ale skin Connora som nenašiel, iba Ezia, tak budeme hrať za Ezia. Ešte raz. Takže tam je zombaň, tom. Slepota. Či niekto? Má tu niekto problém s klobásou? Klobása, my love is klobása. Je klobása. Nechcem byť kolbasa. Ne kolbasa, ne. Stačí bravčery.
Takže na takýto začiatočný diel to určite stačilo, ja sa s vami lúčim a čauky.